Naberáme benzíniček, pretože dnes ideme na výletiček a vezmeme vás so sebou. Natankované? Natankované, vybavené. Môžeme ísť. A môžeš sa ísť? Samozrejme, to by sme neboli my, keby si na cestu nezoberieme Starbucksíček. Musíme byť hydratovaní. Vegetation, number one vegetation. Prečo si toto nevidím? Lebo ja to dávam, keď sa točíš spredu. Ono to nič nerobí. Haló, teaching camera skills. Jo, ty sa normálne učíš. Jak sa natáča s kamerou. Som chcela ukázať, že typeček má fajnú SPZ-ku, to asi niekomu ukradol auto. Aha. Alebo čo? Lebo bežné SPZ-ky vyzerajú úplne inak. Colorado má asi iné. A nie je to vidno. Aké máš pocity z dnešného dňa? Šoférujem. Yeah. Aha, tu predávajú niečo. Počkaj, nevidím displej. Ježiš. Aké kopce. Wow. Yeah. To je čo? Pozri, aké kopce. Kamión. Aby sme vám trochu teda aj povedali, čo sa bude dneska diať. Ideme sa povoziť na autách. Na štvorkolkách. Na štvorkolkách po piesku. To pripomína Egypt. Hej. Škoda, že sme z Egypta nespravili nejaké video. Nechcel si. No. Ja som chcela točiť, ani môj kanál to není, on nechcel. Už chcem. Nič tu není. Iba kopce a nikto. 3/4 Ameriky. A v strede diaľnice semafor. Výborný nápad. Amerika opäť exceluje. Tam normálne proste pumpkin vo vzduchu. A takto to prosím pekne dopadá, keď človek vyrazí niekam na výlet neskôr, než o 10:00 do obeda. To už o 9:00 by sme museli. Ale toto je druhá americká najobľúbenejšia činnosť. Robiť zápchy a stať v zápkách. Oni to zbožňujú, oni to tu milujú. Máme pred sebou ešte skoro hodinu a hádajte, v čom sme? Zápche, zas. Niekedy je tu zrýchlený pruh, za ktorý sa platí, na ktorom sme boli, ale ono to má len určité úseky, že je to proste, lebo tu sa napríklad za diaľnice neplatí, tu sú diaľnice priamo v daniach, takže tu sa platí len za také extra veci, ako je napríklad ten fast track, čo je vlastne ako keby vyhradený pruh, ktorý je rýchly a za ňo sa platí vždycky nejaká tarifa, ja neviem, nejakých $8-7 alebo tak podľa toho, koľko idete, či celú tú tarifu alebo polovicu, to je jedno. Jo. Princíp je proste ten, že veľakrát to tu je, ale tu proste zrovna to tu není. Tak bohužiaľ sme tu zaseknutí v zápche. A sranda je, že ono to presne vie, koľko má človek platiť, lebo sú tam foťáčiky na výjazdoch, ktoré vždycky cvaknú auto, aby vedeli, že koľko ešte akože ideš a koľko máš vlastne zaplatiť. A je tu postavená dokonca aj takáto súkromná vyslovene, že diaľnica. Je to 73, tuším, že? A to je diaľnica vyslovene len za ktorú si človek platí. Je tu aj druhá, samozrejme, neplatená, cez ktorú človek môže ísť, ale táto druhá je úplne akože perfektná. My odkedy tady chodíme, je to úplne že super, lebo stojí $9 odtiaľ, kde my bývame, až do LA. Až do LA priamo? Skoro do LA. Do 3/4 cesty. A je to, že $9 a ušetrí to, že pol hodinu minimálne? Jo, strašne veľa, lebo tam sú v kuse zápchy, vždy zápchy, vždy. Je to brutál, je to fakt akože perfektné. Toto Amerika na to, ako sa hovorí, že nie sú vôbec ako inteligentní, tak toto majú spravené dosť inteligentne, že človek vlastne obíde všetky zápchy, alebo si zaplatí $9. Práve sme dorazili do našej destinácie, kde ideme na štvorkolky. Idem vám to ukázať. Konečne po neviem koľkých pauzách a neviem čom všetkom sme tu. Tam vlastne by sme mali jazdiť na tom teréne a tam sú tie štvorkolky, ktoré si ideme požičať. A v okolí nie je absolútne nič. Vlak a vrtule. Vlak a vrtule. By the way, sme v Palm Springs, čo vlastne znamená, že sme ako keby v takom, asi je hlúposť povedať bohatom Hollywoode, lebo Hollywood je bohatý, ale toto je kľudný Hollywood. Je to mestečko nájdené Hollywoodom. Jo, alebo respektíve foundnuté Hollywoodom, čo znamená, že oni ho ako keby zadotovali, kde strašne veľa celebrít, milionárov, miliardárov proste má domy, má tu pozemky, lebo je to nedaleko Hollywoodu, je to hodinu asi od LA, čiže je to veľmi blízko a proste je to taká kľudnejšia časť, taký Palm Springs. Avšak na druhú stranu Palm Springs má jedno
z najväčších vlastne rates, alebo teda najvyššie percento kriminality asi v celej Kalifornii. V celej Amerike. Dokonca v celej Amerike. Takže sme tu normálne, že Battle Royale aktuálne a bojujeme o svoje prežitie. A je tu pekné arvíčko, nemám ukázať pekné arvíčko. Chceš niečo k tomu povedať? Teším sa. Konečne sme tu. Oh yeah. Tak je to pokreslené, respektíve pofarbené a hneď vám ukážem aj dráhu. Tu je aj dráha, kde ľudia proste chodia po celej tejto dráhe. Normálne chodia na štvorkolkách, sa tu šanti, tam sú dokonca ďalšie štvorkolky, takže sa na to veľmi teším. Jedna jazda by mala byť na osobu okolo $50, čiže je to celkom... Na pol hodinu. Tak, je to celkom akože finančne náročné, dá sa povedať, lebo je to dosť, ale je to na pol hodinu. A dokonca majú na stránke, že keď šoferujete normálne, tak vám dajú extra čas, čo je cool. Takže my budeme platiť dokopy 100 za pol hodinu jazdy a dúfam, že to tu užijeme. Ja som zobral aj GoPročku, takže pevne verím, že vám to budem vedieť čo najlepšie natočiť, aby ste to aj videli, že čo sa vlastne bude diať. A my sa musíme ísť popýtať, musíme sa ísť prezliec, lebo som v krátkom, asi to nevidno. A keďže je tu všade piesok, tak musíme byť v dlhom. Aha, tam už ľudia chodia. Majú to v podmienkach, že človek by mal mať na sebe dlhé nohavice, lebo keď piesok špliecha do nôh, tak to strašne bolí. To vieme z Egypta. To je pravda. A je tu skladisko. Ježiš, ale tie hory. To je úplne pekné. Je to zaujímavé. Hory sú tu hezké. V strede ničoho, ľudia tu parkujú, kde sa dá, ale je toto super. Páči sa nám to. Ideme to dať dokopy, hlásime sa, keď budeme vedieť viac. Ideme dovnútra, zistili sme, že musíme pozrieť inštruktážne video, takže si ideme pozrieť inštruktážne video, tak toto tu nejak vyzerá. Takýto kontajner je tu. A ideme sem dole pozrieť videjko, ktoré tu je. Je to vlastne stále dookola to video, že sa opakuje. A tu je nejaká čajka, on si aj nevšimol, čau, nie? Takže ideme pozrieť toto video, čo máme robiť a potom sa vám ozveme. A čo ďalej? Straší tu. Oh, there we go. Okay, awesome. Thank you, sir. Hey, get some video going. Yeah, we'll do. Ty koko, mne to vôbec nebrzdí. See you again. Toto sa mi deje v kuse. Ja som always stuck, always. Mne to ani toto nevyťahne. It's getting stuck all the time. Máme po motokárach, respektíve po štvorkolkách. A dobre, toto je ten mikrofón. A pocity? Mám vyhrkaný zadok. Bolí ma palec, jak som držala plyn, ale no úprimne musím priznať, že som si nemyslela, že to vie byť až taká sranda. Je to dosť sranda, bola to dosť sranda, my sme tam driftovali, mám to na videu. Není to veľmi dobre vidieť a bolo to super, bola to zábava, užili sme si to, nakoniec nás nechali okolo 3/4 hodiny. Aj sme zapadli, ťahal ma z piesku preč. A každopádne dobrodružstvo sa ešte nekončí, ešte ideme pozrieť jednu také mestečko, čo vyzerá úplne americky, ale ako na divokom západe, takže ešte sa poďme presunúť tam a potom nás čaká dlhá cesta domov, cca 2 hodiny, 2 až 4 hodiny naspäť. To bude masaker. Došli sme presne tam. Ty kokos, ale tá obloha. Kam som sa chcel pozrieť. Prepáč, ja som ti povedala. V pohode. Obloha je krásna, to musíte vidieť, to je wow, to je neskutočné. Ale v tomto mestečku, jednak toto vyzerá úplne ako americké mestečko, ale že úplne ako americké mestečko. A druhá vec, prečo som sem prišiel, a dúfam, že to nebude problém, že sem ideme, je kvôli tejto stene, lebo toto je masaker, akože toto je úplne patriot vec, toto je tak neskutočné. Amerika, land of the free, home of the brave, toto je neskutočné, to na nejakú pamiatku nejaké dedikované. Čo na to hovoríš? No, ako wow.
Je to neskutočný úlet. A tam ďalej je normálne barbershop a vedľa barbershopu sa predávajú zbrane a náboje. Proste takto tu je. Ľudia tu parkujú svoje trailers, čiže svoje karavany sú tam. Takže ľudia tu parkujú karavany. Tam je jiu-jitsu, ľudia sa tam učia. Priamo v jiu-jitsu vlastne nejakej akadémii. A vyzerá to tu fakt neskutočne. Úplne a tá obloha. Jo, tá je úplne krásna. Ono to tu fakt vyzerá jak úplná americká dedinka. Ináč, takže ono je strašne pekné, jak oni majú radi tú Ameriku. Ja som nikde nevidela na Slovensku, že Slovakia, land of the free. A sme free? Dobrý deň, vítajte. Aha, takže spravíme Slovakia, land of the free, dobrý deň, vítajte. Ano. Za mňa úplne super, dáva to zmysel. A sa mi páči, ako tu strašne takto ľudia žijú a majú také tie staré auta, jak z filmov. A každopádne tu nechcem točiť veľa, aby sa nestalo, že ma niekto príde zastreliť. Ježišmaria. Že tu trespesujem. Chceli sme sem prísť skore, ale zdržali sme sa na štvorkolkách, tak sme prišli aspoň takto pozrieť na chvíľočku toto malé mestečko. Sem sa určite ešte vrátime, lebo je tu Joshua Tree National Park a nedaleko je Palm Springs. My sme vlastne mimo Palm Springs teraz, Palm Springs, ale tam je tiež veľmi krásne v Palm Springs, takže aj tam sa ešte pôjdeme niekedy pozrieť. Takže, ako hodnotíš, výletík? Čo chcete? Ja neviem nikdy nič povedať, lebo ty melieš veľa a ja potom ti skáčem do reči. Tak povedz, je tvoj time to shine. Ak chcete, aby sme vám točili viacej z našich výletov, tak to môžete napísať dole do komentára a budeme vás nosiť so sebou. Pôjdete na viacero výletov s nami a budete si užívať Glen Reality. A výlet 10 z 10, samozrejme. Jo, výlet bol neskutočný, normálne začínam byť už unavený, lebo sme na ceste od 12. No. Prišli sme, ty kokos, neviem kedy, 40 krát sme boli na vecko, ale sme tu a to je hlavné, takže pomaličky, naspäť a... Už je aj zima. Je aj zima. Už je aj zima. Už zapadlo slnko, tak už tu je zima. Jo. Chlapci a dievčence, check this out. Môj prvý cowboy americký klobúk a samozrejme, že nás musela kúpiť tiež. Oh yeah! Yeeha! Nemohli sme odolať, akože toto je masaker, máme proste klobúk, síce je to nejaký papierový, ale robí to svoj job, je to klobúk, je to americký cowboyský klobúk. Je to úplne super. Je to super, ja som strašne šťastný, ja som toto hľadal všade, ako že to máme. To je super, to je super. Máme klobúky.